Žartujem, viem, že ani nechcete a určite sa na ňu tešíte. Prvú polovicu tanca do šaflíka z Bystrian sme sa naučili v predošlých častiach. Začali sme chôdzou na mieste. Pridal sa úkrok do ľavej strany, ľavou nohou. Nasledoval trojitý vyšľapávaný. Výborne. Natáčanie partnerky výraznejšie. A potom poskok na pravej nohe. Ďakujem pekne. Pokračujeme ďalšou časťou. Hudák, hraj! Výborne. Takže krútenie. Je to klasické. Chlapci, viac menej taká chôdza. Pravá, ľavá. A zmeníme skočný motív. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. A ukončíme. Hopa, dva, a tri, a štyri. Zastaví. Pravá, ľavá. Klasická chôdza, ktorú už poznáme. Z úvodu tanca. A pojďme krútenie ešte raz. A pravá, ľavá, pravá, ľavá, pravá, ľavá, pravá, ľavá. Pokračujeme. Je to klasické krútenie. Pozor, bude zmena. Chlapci, skočný motív. A dievčatá, krútenie do druhej strany. Ukončíme. Danka, poprosím ťa. To isté v pároch. 5, 6, 7 a chlapci, ľavá ruka vzad. A ešte pokračujeme. Pravá, ľavá, pravá. A pozor, skočný motív. 3 a dievčatá sa krútia. Ukončíme a chôdza. Ďakujem veľmi pekne. Pokračujeme ďalšou motivikou. Milan, zahraj. Začali sme doma chôdzou. Nový motív. Dve, ľava, pravá. Výborné, to isté. Ale posunieme pety do pravej strany. A pridáme ozdobu. Ľava. Ľava peta. A ešte raz. Chôdza. Pravá, ľava. Výborné. Zmena. Dve, ľava, pravá. To isté do strany. A pridáme petu. Teraz. Hop. To isté v páre. Hop. Pravá, ľava. Nový motív. A trošku nadvíni partnerku. A to isté do strany. Pety. A ľava. Ozdoba. Ukončíme. Ďakujem pekne. Nasleduje improvizácia z oboch častí. Do šaflíka! Hej! Hop, hop, hop! Rebríček